poď. My sme ti napravo, že? Poď. Poď, čo sa bojíš? Daj mu to. Poď. Prečo nič nerobí? Damáš. Poď. Ani? To je moja nová priateľka. Ahojte. Donesla som vám banány. OK. Dobre. A inak viete, že Angelina a Brett sa rozišli? Aha. Ako si rozdelia deti? Normálne podľa farby. No dobre, ale čo to žlté? Pilkou. To je v pohode, to som len donabíjal môj nový Note. Asi som prechladla, idem si kúpiť čajík. Kľud. Mięso rolu, prežijeme i mor. Dovaj. Robec umrel! Volám doktora! Robec, prečo si nás opustil? Nechcem umrieť, ešte som nestihol zjetovať všetkých youtuberov. Máte rob niečo? Snažím sa. Všetci tu umrieme. Dobre páni, čo tu máme? Mŕtvolku! No a pozerám, že kolega je úplne tuhý, takže čo, chce sa si niekto pohrať, skôr než ho zahrabeme. Haha! Toľko s tým ideme na to. Je to soplík. S týmto nechcem mať nič spoločné. Soplík! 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 Matej, ja nevládzem. Vydrž to! Vydrž to! Matej, povedz mojej babke, že nemusí čakať v rade na nový iPhone. Povieš jej to sám! Martin, si v pohode? Martin! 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 To je môj posledný snap. Boli ste najlepší fans. Peace. Mám čajík. Chlapi. Každá štvrtá žena na Slovensku neberie vážne mužský soplík. Nepodceňujte to.